Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš rozprával, pristúpil k nemu istý popredný muž, poklonil sa mu a povedal: Pred chvíľkou mi zomrela dcéra, ale poď, vlož na ňu ruku a ožije. Ježiš vstal a šiel za ním i so svojimi učeníkmi. Vtedy k nemu odzadu pristúpila istá žena, ktorá 12 rokov trpela na krvotok a dotkla sa obruby jeho odevu. Povedala si totiž v duchu: ak sa dotknem čo len jeho odevu, ozdraviem. Ježiš sa obrátil a keď ju zazrel, povedal: dúfaj, dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. A žena bola od tej hodiny zdravá. Keď potom Ježiš prišiel do domu popredného muža a videl pískajúcich na píšťalách a rozrušený dav, povedal: odíďte, dievča neumrelo, ale spí. Oni ho vysmiali, ale keď dav rozohnali, vošiel dnu, chytil dievča za ruku a ono vstalo. A chýr o tom sa rozniesol po celej krajine. Počuli sme slovo Pánovo.